spokojné bývanie, kde sa deti môžu hrať priamo pred domom, aj takéto byty ešte nájdete vo Zvolene. Na sídlisku Západ vám predstavím štvorizbový byt s lódžiou o výmere 74 m2. Jednou z najväčších výhod je lokalita. Byt sa nachádza v uzavretom vnútrobloku mimo hlavnej cesty. Byt pozostáva z priestrannej chodby, kúpeľne, samostatného WC, kuchyne a 4 samostatných izieb, pričom jedna z izieb má výstup na lódžiu. Byt je pripravený na rekonštrukciu. Nemusíte sa prispôsobovať vkusu niekoho iného, vytvoríte si domov presne taký, aký chcete. Praktická dispozícia a dostatok priestoru vytvárajú možnosti na vytvorenie komfortného bývania. Priamo pred domom nájdete detské ihrisko a v pešej dostupnosti školy, škôlky, vchody, zdravotné stredisko aj zástavky MHD. Moje meno je Beata Belková zo spoločnosti Pekné reality SRO. Nezabudnite nás sledovať na webovej stránke a sociálnych sieťach.